Predstavte si, že máte kamaráta Fera a chcete ho zoznámiť s vašou partnerkou. Fero je ale príliš koketný a začne s ňou flirtovať pred vašimi očami. Celá táto situácia je zjavne nepohodlná ako aj vám, tak aj vašej priateľke a preto začínate byť prirodzene nahnevaní. Ale v tom si uvedomíte, že Fero prekonal v minulosti lobotomiu čelného laloku. A vy veľmi dobre viete, že jeho prefrontálny kortex mu nevhodné správanie nepotláča, ale naopak umožňuje. S týmto vedomím mu odpustíte, ale samozrejme ho budete držať ďalej od svojej priateľky. Toto nebol vymyslený príbeh, ale skutočnosť. Náš Fero sa volal Phineas Gage a potom, ako mu v roku 1848 odstranili po ťažkom úraze železnú tyč z prednej časti lebky, stal sa z neho atypicky drzý človek s nevhodnými sexuálnymi sklonmi. Ďalším známym príkladom bol aj Charles Whitman. V roku 1966 zavraždil 16 ľudí a v liste na rozlúčku uviedol, že by mal byť priemerným, rozumným mužom, ale v poslednej dobe sa stal obeťou iracionálnych myšlienok. V texte dokonca požiadal o pitvu, aby sa zistilo, či existuje aj nejaké biologické vysvetlenie jeho správania. Pitvu vykonali v priebehu niekoľkých dní a v jeho mozgu sa našiel nádor o veľkosti pekanového orechu. Myslím si, že v tomto konkrétnom prípade by väčšina z vás súhlasila, že Gage a Whitman sa tak nesprávali a nekonali z vlastnej vôle. Takže otázka znie, máme vôbec slobodnú vôľu? Väčšina z nás v tom má jasno a tvrdí, že sme slobodní. Cítime sa slobodne a môžeme robiť všetky druhy rozhodnutí, ktoré následne vedú k presvedčeniam a činom podľa nášho vlastného výberu. Napríklad dnes ráno som mala na raňajky takéto jablko, pretože som to tak cítila a mala som na to chuť. Tento názor, že ľudia sú schopní slobodne konať, je známy aj ako libertariánske poňatie slobodnej vôle. Libertariani si myslia, že metafyzicky môže každý jeden človek konať slobodne. Moje rozhodnutie zjesť dnes ráno jablko nebolo spôsobené ničím, čo sa stalo predtým. Namiesto toho bolo výsledkom nefyzických udalostí, teda konkrétne mojich vlastných myšlienok. Áno, mnohí veríme, že naše myšlienky a činy sú slobodné. Ale rovnako aj veríme v to, že každý následok má svoju príčinu a že všetko, čo sa deje teraz, je nevyhnutným výsledkom toho, čo sa stalo niekedy v minulosti. Tento pohľad na svet je známy ako determinizmus. A mnohí z vás, ktorí práve toto video sledujete, pravdepodobne veríte v obe veci naraz. Že svet sa riadi príčinou a následkom, ale zároveň, že mnohé z našich činov sú slobodné. Ja vám teraz prezradím, že nie je príliš racionálne držať sa oboch názorov. Libertariani definujú slobodné činy podľa princípu alternatívnych možností. To znamená, že vaše počínanie je slobodné iba vtedy, ak ste v tej istej chvíli mohli konať aj inak. Skutočne slobodné činy vyžadujú viaceré možnosti. Naproti tomu determinizmus nedáva možnosti. Tvrdí, že každá udalosť je spôsobená predchádzajúcou udalosťou. Čo znamená, že človek nikdy nemôže urobiť nič iné, než práve spravil. A teda nikdy nie je slobodný. A najkrajší príklad, ktorý na determinizmus poznám, je starogrécky mýtus o Oidipovi. Keď sa narodil, tak bola vyrieknutá veštba, že zabije svojho otca a vezme si svoju matku. Otec sa ho preto zbavil a nechal ho na pospas osudu v horách s predpokladom, že malý Oidipus zomrie a veštba sa nenaplní. Našla ho ale druhá rodina, ktorá ho vychovala. Oidipus dospel, dozvedel sa o pradávnej veštbe a zo strachu pred týmto hrozným činom opustil svoj domov, bez toho, aby tušil, že opúšťa nepravých rodičov. Cestou narazil na starého muža, ktorého v potičke usmrtil. Tým tak naplnil veštbu, pretože išlo o jeho skutočného otca, kráľa Leia. V tom čase mesto Téby trápila Sfinga, Oidipus sa stal osloboditeľom mesta a prijal titul tébskeho kráľa a za manželku si vzal nevedomky svoju matku Jokastu. Hlavná myšlienka tohto príbehu spočíva v tom, že sa nikdy nevyhnete svojmu osudu a že každá udalosť je zapríčinená tou predchádzajúcou. Najznamejší kritik determinizmu bol David Hume. Tvrdil, že po celý ten čas sa snažíme definovať slobodnú vôľu nesprávne. Pre neho byť slobodným neznamenalo konať bez príčiny, ale jednoducho konať to, čo chceme. Pozrime sa napríklad na tie moje dnešné raňajky. Mala som na výber medzi jablkom a zvyškom chladničky. A slobodná vôľa jednoducho znamená robiť to, čo chcem robiť. Nebolo by to rozhodne slobodné, keby mi dnes ráno niekto držal nad hlavou revolver, aby som si dala to jablko.
Ale ak je tam zhoda s mojimi potrebami a nikto ma nenúti, tak to je podľa Huma slobodná vôľa. Samozrejme, že aj to, čo chcem spraviť, je stále určitým spôsobom determinované, pretože tie moje potreby sú fixované či už na výchovu, sociálne prostredie, alebo aj na to, či mi momentálne škvrká alebo neškvrká v bruchu a tak ďalej a tak ďalej. Ale Hume tvrdí, že je úplne v pohode, keď vieme predpokladať, čo ľudia chcú konať. Tento pohľad na slobodnú vôľu sa nazýva kompatibilizmus alebo aj meký determinizmus, pretože to, čo chceme vykonať, je síce stále určené a do určitej miery nemôžeme konať inak, ako práve konáme, ale kompatibilisti si nemyslia, že to je nejaký zásadný problém. Deterministi sa však pýtajú, že odkiaľ pochádzajú tie naše rozhodnutia, ktoré spúšťajú úplne nové kauzálne reťazce. A sú náhodné? A čo nás núti robiť jedno rozhodnutie a druhé nie? Faktom je, že je dosť ťažké nájsť argumenty, ktoré by podporili libertariánsku slobodnú vôľu a vedel to aj Hume. Francúzsky filozof 18. storočia Baron de Holbach povedal, že žiaden z našich činov nie je v skutočnosti slobodný. Veril, že všetko, čo sa práve deje, je výsledkom neprerušeného reťazca udalostí. Naše činy sú zapričinené rovnakým spôsobom, ako sú búrky zapričinené nerovnomerným zohrievaním vzduchu za vhodných podmienok. To znamená, že ľudia a ich činy sú len súčasťou fyzického sveta, riadeného fyzikálnymi zákonmi. Táto viera je často vysvetľovaná prostredníctvom presvedčenia známeho ako redukcionizmus. Redukcionizmus tvrdí, že všetky časti sveta a aj naše skúsenosti je možné vystopovať až na procesy odohrávajúce sa na menej zložitej úrovni. Ak vidíte svoju myseľ ako schopnosť robiť slobodné rozhodnutia, tak sa to musí nevyhnutne diať vo vašej hlave. A duševné stavy sú mozgové stavy a mozgové stavy sú biologické stavy. A biologické stavy sú fyzické stavy. A fyzický svet je deterministický. Áno, myslíme si, že sme slobodní, ale nie sme. A prečo by sme mali aj predpokladať, že sme? V čom sme iní ako všetko ostatné vo vesmíre? Čím by sme boli tak výnimoční? Áno, je naozaj náročné ignorovať pocit slobody. Ak som sa dnes ráno slobodne nerozhodla vybrať si jablko, prečo mám taký silný pocit, že áno? A čo potom spôsobilo, že som si ho vybrala? Deterministi tvrdého jadra tvrdia, že rozdiel medzi príčinami ľudských činov a príčinami fyzikálnych udalostí je v tom, že naše činy majú neviditeľné príčiny, ktoré sa dejú v našich mozgoch. Konkrétne, keď sa viera spája s našimi túžbami a našim temperamentom, dostaneme úmyselné ľudské konanie. Skombinujte moju vieru, že jablko je výživné, s túžbou po zdraví a môjim temperamentom po niečom kyslom, sladkom, ale aby to bolo zároveň aj dosť ľahké na to, aby som zvládla natočiť toto video. A hľa, máte tu moje raňajky. Áno, mohli by ste namietať, že tieto konkrétne presvedčenia by mohli viesť aj k množstvu iných raňajok, ako napríklad k instantnej kaši od Prominu. Teraz sa cítim ako v Truman Show. Proč mě nechceš připravit tenhle kokosový nápoj? Jsou v něm pravé kokosové ořechy z vrcholku hor Nikaraguji bez umělých sladidel. O čem to sakra mluvíš? Komu to říkáš? Inak to bol taktiež skvelý film o možnostiach slobodnej vôly, takže si ho pozrite, ak ste ho ešte nevideli. Ale vráťme sa teda späť. Môj temperament dnes ráno bol dostatočne lenivý na to, že sa mi napríklad nechcela zohrievať vriaca voda a zalievať si tým tú kašu, tak som siahla po tom jablku. Takže vlastne jediné, čo musíte spraviť, je zmeniť jeden faktor. Vieru, túžbu alebo temperament a dostanete potom úplne nový výsledok. To, čo nazývame našimi rozhodnutiami, sú nevyhnutné výsledky našich duševných procesov, ktoré sa iba kombinujú správnym spôsobom. A možno to chutí ako sloboda. Ale nie je. A čo teraz s tým? Je z toho nejaká cesta von? Čo keby som si napríklad ráno hodila mincov? Moje rozhodnutie hodiť si mincov by bolo v takom prípade úplne rovnako podmienené ako všetko ostatné. Takže žiadna z našich volieb nie je slobodná. Aj ten strach a ten nepríjemný pocit, čo teraz prežívate, je podmienený. A ak si teraz myslíte, že vediem úplne prepnuté reči, tak aj to bolo podmienené. Myslíte si dokonca, že sa môžete slobodne rozhodnúť vypnúť toto video, ale stále ma sledujete. Toto všetko bolo determinované. Môžete si myslieť, že sa slobodne rozhodujete konať nejakým spôsobom, ktorý je v súlade s vašim charakterom. Ale aj táto voľba je výsledok rôznych faktorov, ktoré vplývali na vás a na vaše miesto vo svete. Vyvratiť determinizmus je asi najťažšia vec na svete. Sme len ozubenými kolieskami v obrovskom stroji.
Ja som dnes musela zjesť takéto jablko, aby som potom musela ísť točiť toto video, ktoré vy teraz musíte sledovať a neviete od neho otrhnúť oči. A viete, čo ešte musím povedať? Že ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.